Všechny vás tady vítám a dovolte mi, abych přivítala a představila mluvčí našeho prvního panelu. Náš první panel má název Od prohibice k prevenci, přehodnocení strategií vypořádávání se s užíváním nelegálních drog. Já bych ráda přivítala profesor Dr. Aileen O'Gorman, profesorku užívání návykových látek a sociální politiky University of the Western of Scotland. Professor, can you... Welcome, we are happy having you here. Další mluvčí bude paní magistra Sabína Lužica-Brédová, projektová manažerka OZ Prima. Poprosím, sem k nám. Dobrý den. A třetí mluvčí bude paní magistra Dominika Jašeková, ředitelka OZ Odysseus. Poprosím taky k nám. Tak my jsme slyšeli, že v Jindřichové prezentaci, že válka proti drogám nefunguje, že stojí lidské životy, že stojí taky spoustu peněz bez nějakého pozitivního efektu. Pojďme se tedy podívat na některé aspekty sociologické, které souvisejí se závislostmi, a pojďme se podívat i na to, které strategie v praxi fungují. Já předám teď slovo paní profesorce Aileen O'Gorman. Please, floor is yours. Dobré ráno. My only Czech or Slovakian words. So I'm Aileen O'Gorman. I work in a place called Scotland, which is up on the top of the island of Britain. But I'm Irish, so I live also on the little island there. And I was really interested to hear the other speakers. I know, Elizabeth, I worked with the EUDA, but I haven't heard you speak before. So really impressed that the words harm reduction are being used, because in the UK, where I work, harm reduction has become what we call a dirty word. It's not talked about. So policy talks about abstinence, it talks about recovery. I don't know if you're familiar with this term. It has gained a lot of currency, we say, in the drugs field, that recovery. So when I argue, you know, recovery is abstinence, I'm saying, oh, no, it's also harm reduction, but it's not. It is abstinence by another name. So the policies in the UK in particular have been very recovery focused for, I would say, 15 years. And this coincides, because it's all about politics, this coincides with the Great Recession in Western Europe, and also a shift in political parties to the more conservative parties who were not supporters of harm reduction. And then part of that, I argue, is that we have increasing drug deaths. So this is, the map doesn't work so well in black and white, it's in color on the document, but the darker color on the map shows the much higher drug death rates in Europe. So in Ireland, in the UK, in the Scandinavian countries, much higher rates. And then, you know, France, Italy, Central Europe, and then Eastern Europe, the rates are not so high. So in research to come here, I read about the situation in Slovakia and in the Czech Republic. So for example, the drug death rates
are 6 per million in the Czech Republic, 5 per million in Slovakia. In Scotland, they are 240 per million. So I have to work out the maths, how many times more that is. Part of the explanation is how we record the deaths. So in Slovakia and the Czech Republic, are all the deaths recorded with the same intensity they are in Scotland? That is one explanation. But there is still an explanation which, as a social scientist, I am interested in, is in inequalities and health inequalities. And a lot of my work now is looking at drug-related deaths and using what we call a social autopsy method to try and understand the lives of people before they died, to try and understand their interaction with the state systems, with treatment systems, with the healthcare systems, with the criminal legal systems, so people spending time in prison, to see, can we understand better what happens to people before they die? And I argue that the drug is a very small part of that. So going back to what you were talking about, addiction and what is it and how do we measure it, and for me it becomes less about the drug, sorry Elizabeth, but less about the drug and more about the social context that people take those drugs in. So my next slide is in health science and social science, this is a very familiar chart, but maybe not to everybody here. So the World Health Organization, good, bad, sometimes very good. So in this term, this is a very old but important illustration of how our health, so everybody in this room, our health is affected by our daily living and working conditions. So our health outcomes are really dependent on these factors out here. So the general socioeconomic factors, the housing we live in, the education we have, the work we do, if we have work, and if we don't, what the state does to support us. So social policies like income protection. So if we don't have a job, will the state provide us with enough money so that we can live? Or housing, if we can't afford housing, will the state provide for us? So in the UK in particular, these issues have become really difficult in the last 15 years. So the income protection is a very, very small amount of money. The housing, there's huge increases in homelessness. And these are countries that were, you know, the UK would have been very proud of being what they call a welfare state, that you had free healthcare, that you had the right to housing. And all of these rights, so you talked about human rights, have been gradually eroded. So people are less entitled to the support of the state now. So it's like going back maybe a century. So these working and living conditions become really important for our health outcomes. And in Scotland, where I live, what we call health inequalities is really large. So the difference in life expectancy, so this is the best measurement we have. Where I live in Glasgow, it's a very divided city. So the west of the city is quite rich, and the east is quite poor. And there is a 20-year difference in life expectancy from living in the east of the city to the west of the city in 2024, in a very wealthy country. So that for us is, you know, where our priorities are. It is not with people who do not benefit from the system. So, social and community networks are also really important. So isolation, marginalization, particularly if you belong to an ethnic group that is not popular in the country you live in. But your individual lifestyle factors are much less important.
So this is a big issue for public health, because most public health approaches will focus on changing your behavior as an individual. So stop injecting, stop using methamphetamines, the main drug here, or reduce your use. But in fact, in health outcomes, we know individual behavior is not as important as the rest. So my work, and the challenge of my work, is to see, is this also true for drug use, for drug-related harm? So lots of people use substances. Our speaker talked about that. Lots of different substances. Some are legal, some are illegal. That's another discussion why some, like alcohol, is such an important industry in Scotland, in Ireland, in the Czech Republic, and maybe Slovakia too. So they have huge power, and the discourse is very different for alcohol and other drugs. So for the drugs that are currently illegal in our different countries, is this, those who have higher risks. So not everybody who uses drugs develops a dependency or has high risk, but a certain population of people do, which is very much linked to their social and economic status within the countries they live in. So finally, I forgot to count my time, probably too long. I'll just focus on this, because the most recent studies I've done have looked at young people who died in Scotland from an overdose, and tried to understand, using the social autopsy method, what was happening. And this might seem strange to you, because I was talking earlier with saying, services in Slovakia, we need more. But in Scotland also, there are services, but they don't have enough resources, or they're not the right kind of services. So they're recovery focused, they're not harm reduction focused. They have a lot of what we call conditionality. So it's not a low threshold where you can go in and just be supported. You have to meet certain conditions to be eligible for the service. And this puts a lot of barriers in place for people, and particularly young people at risk. They don't want a service that says you have to be abstinence. A lot of focus on brief intervention, so maybe some people will talk about this later on, about motivating behavioral change. But a real incapacity, and I know today's is a lot of discussion about mental health. And in the UK and in Ireland and in many of Western European countries where I'm more familiar with the services, there is a real difficulty in supporting people who have both a drug dependency and a mental health problem. And it may not be a psychiatric disorder, because I think later on there are discussions about that. But it can be the mental stress and anxiety that young people have that may never be, an ICD disorder, but it is sufficient enough for them to feel totally anxious, that they self-harm, they have overdosed a number of times before the final fatal overdose. So a lot of difficulty in our systems cannot cope with people who have both a drug dependency and a mental health issue. And if we could have one change, that would be the one I would support. I've way over time, but I suppose other issues around hard to reach services. So in the UK, they talk a lot about people who are hard to reach, that they don't come to our services. Why not? It's because the services are not meeting their needs. So the services need to change, not the people looking for the service. A very dysfunctional, what we call a referral system. So if you go to your GP, your doctor, and say, I'm worried about my substance use, can you help? And they send a letter here, they send a letter there, and it's really difficult to get the help that you need. And then a lot of what we call assessment in treatment services. People are assessed all the time. Every time you go in, there's an assessment form to fill out. And they don't get the support. They get the assessment, but maybe not the support. And then finally, there is an issue with the criminal justice system, but the criminal legal system, where people are over-policed and under-protected. So these are the things in rethinking drug policy would be good to focus on. Thank you.
Thank you very much, Professor O'Gorman, for your very interesting contribution. I feel to be inspired. Sorry, pardon. Děkujeme za inspirativní příspěvek. Já jsem si psala poznámky dokonce i sama pro sebe pro pozdější diskuzi. A teď poprosím paní Sabínu Lužica-Brédovou s jejím příspěvkem. Chcete mikrofon? Môžeme zakričať? Ešte toto si požičiam. Dobrý deň, prajem. No, tak poďme na to. Bolo by povedané, že mám byť krátka, takže budem krátka, výstižná, zvyšok si povieme cez prestávku. Ja vás tu pekne vítam v mene občianskeho združenia Prima ako jedného z spoluorganizátorov tejto konferencie. A zároveň by som tu rada privítala celý Harvard Action sektor na Slovensku, pretože tak ako hneď uvádzam v prvom riadku, sme len 3 Harvard Action organizácie. Pozdravujem kolegov Storm, kde ste? Čaute. Tam ste. A pani riaditeľku Dominiku Jašekovú z Odyseusu. Situácia je, aká je. Ja nebudem asi veľmi pozitívna. Moje príspevky sú známe ako skôr také skeptické. Nemáme tu na Slovensku žiadnu nejakú spoločnú koncepciu služieb, nejaké systémové prepojenie so službami v celom systéme starostlivosti o ľudí, ktorí vykazujú nejaké problémové užívanie psychoaktívnych látok. A naozaj legislatíva nám umožňuje poskytovať len základné služby, ktoré Harvard Action v tom celom diapazóne služieb má a ktoré vlastne poskytovať môže. Povieme si o tom niečo viac. Naozaj aktuálne, tak ako to už bolo povedané, vlastne polovica mojej prezentácie už bola dneska povedaná v tých predchádzajúcich, čiže ja to len naozaj zhrniem. Dobre vieme, že drogový trh sa dramaticky mení, máme tu nové psychoaktívne substancie, naozaj heroínu je stále menej, naši klienti s láskou spomínajú na 90. roky, kedy tá čistota stála ešte aspoň za niečo. Dobre vieme, že situácia v Afganistane nie je úplne najlepšia pre tých našich klientov a pre ten náš vývoj drogového trhu v Európe. Ďalší dodávateľia, alebo teda veľkí pestovatelia, teda producenti opioidov Mexiko a Mianmarsko sú od nás teda dostatočne ďaleko na to, aby sa sem dostali a záujmy Mexika v Európe sú iné a skôr sa zameriavajú na trh s kokainom ako na opioidy. Vieme, že čelíme hrozbe syntetických opioidov, fentanyl, nitazény. Vieme, že sú vysoko toxické, že sú vysoko nebezpečné a zároveň teda na Slovensku nemáme možnosť distribuovať nazálny naloxon. Samotní zdravotníci a pracovníci rýchlej zdravotnej služby hovoria, že sa cítia byť pod veľkým stresom, keď vlastne prídu do kontaktu s takýmto človekom a majú mu injekčne aplikovať naloxon, pretože len teda oni sú oprávnení s touto látkou manipulovať. A dobre vieme teda, že to môže byť rizikové. Ja keď počujem argument toho, že u nás nie je tá situácia taká strašná a nemáme tu toľko predávkovaní a teda, že ten naloxon nepotrebujeme, tak moja otázka, alebo moja odpoveď je otázkou, že či ideme teda čakať na to, že sa tu od tých ľudí budeme na ulici v nejakom okamihu podkýňať, či toto bude pre nás ten signál. Pretože pre mnohé iné krajiny, keď si pozrieme, v akom momente ten naloxon zavádzali, tak tá situácia u nich dramatická nebola. Cyprus, keď zaviedol naloxon pred niekoľkými rokmi, tak ten najväčší pík bolo 17 úmrtí ročne. Každý ľudský život má nevyčísliteľnú hodnotu, to je jasné. Ale tiež nečakali, kým tá situácia bude naozaj v nejakých väčších číslach. Potom ďalej vidíme, že teda celkovo tá klubová scéna, mali sme tu žiaľ aj vlastne tento rok nejaké úmrtia v dôsledku nejakej zlej kombinácie psychostimulantov a nejakých iných ešte externých faktorov. Žiaľ, až strata týchto ľudských životov opäť rozvírila túto diskusiu a my by sme sa však mali o tom rozprávať skôr, ako sa naozaj tieto tragédie dejú. Ďalšia výzva, ktorej čelíme, je scéna chemsex. Je to rizikový styk, pohlavný styk na stimulantoch. Dobre vieme, že tie čísla nám tu rastú a abstinovať od drog sa v podstate určite dá, len ako to potom sklbiť s abstinenciou od sexu, to asi úplne, keď sa tak nad tým zamyslíte, tak to asi tak nefunguje. Čiže toto je naozaj obrovská výzva, ktorej čelíme a treba sa o ňu zaujímať viac, treba o nej hovoriť viac. A žiaľ, nejaké nízkoprahové programy, ktoré by sa vyslovene venovali komunite chemsex, tu nie sú. Ale teda čo by sme chceli, keď sme len 3 Harvard Action organizácie, že?
Dobre, veľmi rýchlo prebehnem aj toto. Naozaj vnímame, že je nás nedostatok. Ďalšie nejaké využívanie metód, hlavne keď sa pozrieme na substitučnú liečbu metadónom, áno, máme ju, ale naozaj nie je dostačujúca. Stačí, že bývate v Senci, máte 2 deti, snažíte sa žiť nejakým funkčným, usporiadaným životom, nemáte šancu si pre ten metadón jednoducho chodiť. Nemáte. A to stačí, že bývate v Senci. Naozaj vidíme úžasné príklady z iných krajín v Európe, kde výdaj substitučnej liečby funguje úplne inak, kde sa nezameriavajú len na metadón. Ja si pamätám, keď som bola v Írsku, bola to jedna z najinšpiratívnejších krajín pre mňa, kde práve v tom čase, keď som tam bola na study visit, testovali novú látku s komerčným názvom Buvidol, je to buprenorfín, v takej malej, vyzerá to taká malá injekcia, je to taká malá injekcia, vyzerá to taká malá včelička, je naozaj ľahko prenašateľná, distribuovateľná. Človek nemá ako keby také vedľajšie občas aj účinky, tak ako vieme, že po metadóne naši klienti majú. A čo je teda najväčší výkričník na mape Európy a za mňa je to obrovské zlyhanie nášho štátu, je to, že substitučnú liečbu nemáme dostupnú v ústavoch na výkon trestu odňatia slobody. Takže vy sa v podstate môžete snažiť, ale ako náhle vás vaša minulosť v nejakom okamihu dobehne, tak v ústave na výkon trestu sa s vami o tom nikto nerozpráva, ako sa máte a nastrkajú vás rôznymi liekmi a potom sa všetci čudujú, keď odtiaľ vidíte, že jak to, že išiel za svojím dealerom a nie napríklad do centra pre liečbu závislosti. Príkladov dobrej praxe zo zahraničia je X. Asi ich preskočím, keďže máme málo času. Čo sa týka nejakej budúcnosti a nejakých víziev, bude o tom hovoriť ďalej kolegyňa, takže nechcem ju preskakovať, ale naozaj tých víziev je tu viac ako dosť. Rozrastá sa nám privátna scéna užívania, privátna scéna sex biznisu, chemsex komunita nám tu naozaj obrovsky narastá, chýba nám naloxón, chýba nám testovanie drog a teda naozaj substitučná liečba v aplikačných miestnostiach vlastne už ani snívať radšej nejdem. Dobre vieme, že aplikačné miestnosti naozaj nie sú len na to, aby človek užíval bezpečne drogu pod dohľadom nejakých špecialistov alebo pod dohľadom zdravotníckeho personálu, ale naozaj je to fantastický prostriedok na nakontaktovanie práve tých skrytých populácií užívateľov, mladých užívateľov, ktorí ešte majú kde bývať. A dobre vieme, že v krajinách, kde aplikačné miestnosti spustili, k nám najbližší a fakt krásny príklad je Švajčiarsko, Dánsko. Dobre vieme a vidíme tie čísla, ktoré za tým sú. Vidíme, čo všetko v tých aplikačných miestnostiach sa dá. Ja som bola úplne uhúrená, kolegom som posielala z Lisabonu fotky prezentácií, ako vo Švajčiarsku aplikačné miestnosti majú aj malú miestnosť na predávanie si vlastne drogy. Jedna osoba na jedno, ako keby one-to-one. A je tam ako keby dovolené malá distribúcia jedného množstva pre osobnú spotrebu. Je na to špeciálna, zvlášť malá miestnosť a x iných miestností naozaj. Tá aplikačná miestnosť bola väčšia jak všetky naše kancelárie v Príme plus kontaktné centrum. Takže naozaj úžasné príklady zo zahraničia, ktorým sa máme ako inšpirovať a mali by sme sa, ak chceme konečne niečo zmeniť. A nie len non-stop o tom na konferenciách hovoriť, upozorňovať a hovoriť o tom, že to je dôležité, ono to je sakra dôležité. A je naozaj na čase začať s tým niečo robiť. Ďakujem. Díky, paní magistře, za kontrastní příspěvek. Profesorka O'Gorman před chvíli vlastně mluvila o tom, jak je důležité, aby se služby uměly přizpůsobit klientovi, aby šli klientovi naproti. A tady slyšíme, že ta situace je na Slovensku vlastně taková, že není dost lidí, není dost peněz, jediné, čeho je dost, jsou klienti. Aniž by bylo možné jim poskytnout vlastně tu službu, kterou potřebují. Díky za vaše slova a poprosím poslední mluvčí, paní magistru Jašekovou, ředitelku OZ Odysseus. Dobrý deň, vážení páni, vážené dámy, vážené nebinárne osoby. Moje meno je Dominika Jašeková, reprezentujem občianske združenie Odysseus a ja dneska nadviažem na kolegyňu Sabínu a budem hovoriť o tom, čo sa nám aj napriek týmto prekážkam a výzvam, ktorým čelíme na Slovensku, podarilo. Áno, už je viac ako 25 rokov Harm Reduction služieb na Slovensku, už je to viac ako 27. Harm Reduction služby, teda predpokladám, že všetky poznáte. Najviac sa mi na nich páči to, že pracujú s ľuďmi práve tam, kde sa tí ľudia nachádzajú a cieľom je akákoľvek pozitívna zmena. Tou pozitívnou zmenou nemusí byť abstinencia.
prínosom je tiež ochrana verejného zdravia. Na Slovensku sa teda tie harm reduction služby v teréne alebo tie komunitné začali v roku 1997 v podobe terénnych výmen injekčných striekačiek. Lokality sa teda v priebehu rokov menili, či už to bolo posunom komunity alebo vplyvom represí od polície. A ku tej represii by som chcela niečo povedať, že práve tieto represívne zásahy policajných zložiek negatívne ovplyvňujú nielen samotné komunity a ľudí, ale aj naše služby a výkon našej práce. Tieto represie sa v Bratislave posledných 2 rokov rapidne zvýšili. V minulom roku bol napríklad policajný zásah na Chatkovú oblasť, kde ľuďom okrem teda toho, že sa tam snažili zasiahnuť na nejaké drogové, nelegálne trhy, tak ľuďom zbúrali všetky obydlia. Na tejto lokalite sme mali terénne služby raz týždenne a potom z zásahu, keď bolo všetko zrovnané so zemou, mali pracovníčky problém nájsť komunitu a pokračovať v poskytovaní služieb. Tieto zásahy teda porušujú ľudské práva a zároveň bránia vo výkone harm reduction služieb. Toto sú tiež príklady materiálu, ktorý je zdarma poskytovaný. Ako je trend vo svete, tak aj u nás vidíme, že to injekčné užívanie klesá, alebo respektíve ľudia, ktorí začínajú s užívaním látok, tak volia iné spôsoby užívania drog. Tak na fotke napríklad vidíte, okrem ihiel distribuujeme aj sklenky, alebo teda u nás v komunite nazývané bučule na fajčenie metamfetamínu, pervitínu, alebo kapsule na orálne užitie drog, alebo nejaké rôzne informačné letáky. Pri ďalšej službe ostaneme teda v teréne, ale zmeníme lokalitu. Sú to služby v rekreačnom prostredí nočného života alebo prostredí party a festivalov. Tieto služby na Slovensku tiež existujú dlho, existujú takmer 25 rokov. Ide o poskytovanie konzultácií na tému bezpečnejšieho užívania drog, bezpečnejšieho sexu priamo v prostredí nočného života. Okrem poradenstva sa tu distribuje aj materiál, ako napríklad kondómy alebo pomocky na užívanie drog. A posledné 3 roky tiež distribuujeme aj testy na drogy. Na Slovensku nie je možné mať službu testovania drog kvôli represívnej drogovej politike. To, čo ale môžeme robiť a to, čo sme sa rozhodli robiť, je distribuovať tzv. Rýchlo testy alebo také orientačné testy, na ktoré si tým pádom tí návštevníci, návštevničky si môžu tento test darma vziať, po konzultácii, ako tento test použiť, ho použijú a teda ten výsledok môžu buď nám nahlásiť alebo skonzultovať. Tiež práve to, že tá represívna politika na Slovensku nám bráni v tom, aby aj tá práca po tom otestovaní bola efektívna, keďže my nemôžeme prísť do kontaktu s drogami, takže tí ľudia vlastne odchádzajú, aby ste drogy otestovali sami a potom máme nízku návratnosť napríklad toho nahlasovania výsledkov, aké výsledky napríklad vyšli z tých testovaní. Tento rok sme distribuovali stovky testov na drogy, ale máme skúsenosť práve, že po tom, čo ľudia zistia, že ich látka obsahuje nejakú nebezpečnú substanciu alebo substanciu, ktorú by nečakali, tak sa rozhodnú nakoniec danú drogu neužiť alebo zmenia to svoje správanie. Takže to vnímame ako veľmi efektívne. Efektívna práca práve v tom prostredí nočného života. Z terénu sa presunieme do kamenných služieb, stabilných, sú nízkoprahové kontaktné centrá. Tieto centrá sú v lokalitách, kde je zvýšený výskyt užívania drog, alebo je tam otvorená drogová scéna. Tu nás sa tieto služby presunú do kamennej prevádzky, kde je viac času a priestoru na tú individuálnu prácu. Napríklad v teréne, niekedy máme terény, kde máme 40 ľudí za 1,5 hodiny, takže tam vlastne nie je priestor na nejakú individuálnu prácu, keď máme 2 minúty na daného človeka. Takže práve tento priestor predstavuje tú príležitosť na tú prácu. A vzhľadom na to, že veľa z našich klientov a klientok sú ľudia, ktorí zažívajú bezdomovectvo, tak tento priestor zároveň predstavuje pre väčšinu ľudia jediné miesto, kde si môžu oddychnúť a odkiaľ ich nikto nevyhadzuje. Ďalej sú tu aj služby sociálnej asistencie, ktoré sú nevyhnutnou a dôležitou súčasťou všetkých služieb. Ide o sprevádzanie klientely do inštitúcií alebo zdravotníckych zariadení, prepájanie na rôznu zdravotnú starostlivosť.
Ľudia, ktorí majú skúsenosť s drogami, sa stretávajú s diskrimináciou, stigmatizáciou, tiež možno nepoznajú systém a preto je náročné nejako navigovať sa v tomto systéme a preto je dôležitá práve táto asistencia. Aktuálne posledný rok a pol intenzívne riešime liečbu na hepatitidu typu C, ktorá vlastne nebola možná pre ľudí, ktorí majú skúsenosť s drogami do júna 2023, pretože vyžadovali podmienku ročnej abstinencie. Takže toto je teraz pre nás taká veľká aktivita služieb, ktorú robíme práve s tou liečbou na hepatitidu typu C. Všetky tieto služby doplňa aj naša najnovšia služba poskytovania sociálnej podpory v bývaní založená na prístupe Housing First. V Bratislave majú ľudia bez domova so skúsenosťou s drogami minimálne možnosti akéhokoľvek bývania. Väčšina zariadení vyžaduje abstinenciu a preto sú tí ľudia vonka a potom preto sú tie obydlia búrané tými represívnymi zásahmi polície. To, čo my vidíme po 4 rokoch fungovania v Housing First alebo nášho programu Bývanie pre každého, je, že užívanie akejkoľvek nelegálnej látky prirodzene klesá bez nejakej špeciálnej intervencie zameranej na užívanie danej látky. Pre mnoho ľudí bez domova je užívanie látok stratégiou prežitia. Napríklad v zime je to prevencia pred zamrznutím, keď si osoba vlastne v noci dá metamfetamín a potom celú noc behá po Bratislave, aby nezamrzla, keďže nemajú kde ísť, keďže všade sa vyžaduje abstinencia, takmer všade. Ľudia v bývaní pracujú na svojej sociálnej situácii, riešia svoje zdravotné problémy a v tomto vidíme veľký prínos. A toto musí byť tiež nevyhnutou súčasťou našich služieb, harm reduction alebo všetkých adiktologických služieb. Na to však potrebujeme byty, ktorých je ale v Bratislave nedostatok. Moju prezentáciu by som zakončila zapojením komunity, pretože toto vnímam ako nevyhnutnú súčasť harm reduction služieb. Je dôležité a nevyhnutné zapájať do rozhodovacieho procesu tých, ktorých sa tie rozhodnutia týkajú. A nevyhnutnou súčasťou tohto zapájania je otvorenosť, rešpekt, rovnosť a spravodlivosť. A tieto hodnoty by sme mali mať naprieč všetkým službám v adiktológii. Ďakujem za pozornosť. Díky moc, zejména za to zmínění nutnosti práce s komunitou a děkuji vám oběma za ty příspěvky, které vlastně zpřehlednily tu situaci neveselou na Slovensku. My teď máme chvilku na prostor pro dotazy obecenstva. Máme 15 minut. Takže má někdo nějaký dotaz? Poprosím. Ja by som sa chcel opýtať možno aj k tej prvej prednáške, či sa tu hovoríme o drogovej politike, hovoríme o tabakovej politike, mne ako keby chýba lieková politika, že to ako keby oficiálne, vieme, že máme problém a začínajú vlastne oficiálne, v podstate, keď som si študoval novú DSM-ku, tak v minulosti bola vlastne lieky, podanie liekov bola tretia alebo štvrtá voľba. Dneska stačí jeden symptóm, aby boli predpísané benzodiazepíny, opiaty, oficiálne lekári, v podstate všeobecní lekári nemajú prehľad o závislostnej problematike, že ako je to v Európe, ako sa Európa pozerá, či sa vôbec rieši, kto je v podstate za kartelom liekovej politiky, tvorby DSM-ka. Ďakujem veľmi pekne. Já si nejsem jistá, jestli je to otázka na všechny naše 3 mluvčí nebo na některého z nich, nebo zda je to spíše takový povzdech. A skoro se mi zdá, že by to byla spíš otázka na Jindřicha Vobořila, který se tady v té problematice, která souvisí i nějak s bezpečnostními aspekty, více dotýká. Ale já bych poprosila Jindřichu možná, aby se posadil a odkázala bych vás potom na přestávku do kuloárů, spíše abychom lépe využili naše 3 mluvčí, které máme tady, jestli s tím tak souhlasíte. Má někdo nějakou další otázku z publika?
pokud ne, já jich tady mám několik. Já bych ráda využila té příležitosti, právě, že tady máme ty 3 konkrétní mluvčí, které máme. A mám otázku pro paní profesorku O'Gorman. Jestli byste mohla naznačit, říct, co si myslíte, jak by mohla ta sociální politika, ten sociologický aspekt, o kterém jste mluvila, jak by mohla napomoci tvorbě lepších, nechci říct protidrogových strategií, ale lepších strategií v oblasti politiky závislostí. Thank you. Yes, and I think to what you spoke about as well, that so for me it is drug policy and social policy. So it is the intersection between both, because in the countries that I research, we need better social policies. So the housing first you mentioned, the income protection, so that people are less, because you said about drug use is often a coping mechanism to a very difficult life. So if we can reduce those stresses and anxieties, it's not just a small stress, these are existentialist stresses for the individual. If we can reduce those, then drug-related harms should decrease. This is my hypothesis. And we know the opposite is true. So we know around Europe that most problematic or high-risk drug use is focused within populations who have less money, less resources, less power, belong to marginalized ethnic groups. So we know all of that. So if we can change that, can we change the drug situation? So for me it is both. It's not just the treatment, but it's also the social policy too. Díky. Thank you very much. Já jsem si napsala poznámku právě z prezentace paní profesorky O'Gorman, kde bylo napsáno over-policized and under-protected. A to mi přijde, že to je přesně ta situace, ve které se nacházejí slovenské služby nyní. A mám otázku na paní magistru Brédovou a i na paní magistru Jašekovou. Co si myslíte, jaká je role konkrétně ve Slovenské republice, jaká je role veřejného mínění v těch možnostech, jak se mohou nebo nemohou služby rozvíjet a vlastně v jakých podmínkách fungují? Dobre, tak ono to funguje vice versa. Nie je to všetko na strane štátu a je to aj na strane spoločnosti. Dobre vieme, že stigmatizácia podporuje marginalizáciu a práve, že tá marginalizácia našich klientov ďalej spôsobuje to, že vlastne oni nie sú záujmom, či už samospráv alebo samotného štátu. Veď vlastne prečo by boli, keď ich nie je počuť a keď ich nie je vidieť. Za čo som teda veľmi vďačná, chcela by som pozdraviť kolegov, ktorí došli z Čiech, z Únie ľudí, ktorí zažili, ktorí majú skúsenosť s užívaním látok. Som vám naozaj veľmi vďačná, že tu ste, lebo vy ste úžasným príkladom toho, ako máte svoj hlas a máte čo povedať do toho, ako sa tvoria drogové politiky v krajinách. A žiaľ, ak týchto ľudí nie je počuť, tak o nich nie je následne ani záujem. Vnímame, že tá verejnosť aktuálne vo všeobecnosti je veľmi vyhrotená, je tu naozaj obrovská polarizácia v spoločnosti. Na jednej strane tu máme ľudí, ktorí rozumejú našej práci, ktorí podporujú našu prácu. A na strane druhej sú tu ľudia, ktorí nás stále vnímajú ako niekoho, kto podporuje ľudí v užívaní drog. Ja si občas tak robím srandu, že nás prirovnávajú do Breženiek Mojžišovi, za ktorým išli národy, lebo nás vidia ako ľudí, za ktorými chodia užívateľia a kontaktné centrá sú tam vlastne kvôli nám a nie kvôli ním, čo je naozaj obrovské nedorozumenie. Ale ako náhle vy začnete tým ľuďom vysvetľovať naozaj fakty a čísla a poviete im, že napríklad len na ich sídlisku ste vyzbierali koľko tisíc inečných striekačiek, tak zrazu ich až tak zamrzí, že vlastne čo povedali, že aha, tak asi to nie je úplne o tom. Čiže jednou z našich rolí a jednou z našich povinností, ktorú máme my ako odborníci, je vzdelávať aj tú verejnosť a tú majoritnú spoločnosť. Dobre povedal docent Mravčík, že vlastne kto je tá majorita spoločnosť? To sú tí, čo fajčia, pijú alkohol, hej?
Neviem, či mám k tomu teda niečo dodať, alebo nemyslím, že všetko už bolo povedané. Ja by som iba zdôraznila, že slova zabíjajú. To, ako hovoríme o ľuďoch, zabíja. To sa nám stalo na zámockej teroristický útok na queer komunitu, takže si treba vážiť hlavne tie slová, ktoré používame, keď sa bavíme napríklad o ľuďoch so skúsenosťou s drogami, pretože práve tým, aký jazyk si zvolím, určujem tú hranicu medzi sebou a osobou, ktorá si nezaslúži mať rovnaké ľudské práva ako my, a od tohto sa treba ako keby posunúť. Že toto je možno niečo, čo vieme spraviť my všetky hneď. Díky moc. A zeptám se ještě, je nějaká otázka z publika? Jindřichu? Že bys mě ráda vynechala. Pojď, přenechám ti pultík dokonce. Přenechám si to vzít. My když mluvíme v think tanku o harm reduction, tak o tom mluvíme jako o politickém principu. Nejenom o typu služby nebo intervence, ale o politickém principu. A teď mám takovou otázku. Kdyby se vám to zdálo jako dobrý nápad a řekli jste si, my potřebujeme vlastně politiku harm reduction, ne politiku abstinence. A co by bylo to první, co byste v té legislativě změnili? Abyste mohli to, co děláte v těch intervencích, dělat líp. Složitá otázka, chápu, jo, takhle z flaku, ale kdybyste měli nějaký nápad, samozřejmě i paní profesorka, když něco k tomu bude chtít říct. Tak ja sa na harm reduction pozerám ako na životnú filozofiu, ako niečo, čím sa snažím žiť aj v súkromnom živote, nie iba v nejakom profesnom, alebo nie iba ako nejaké typy služieb. A ako prvé, čo treba zmeniť, je práve pozrieť sa na to, čo nám spôsobuje najväčšie škody. A ako vieme nejaké škody, ako tie škody vieme odstrániť a čo je naša najväčšia hodnota. Ak je naša hodnota ľudský život, alebo nejaká dôstojnosť ľudského života, tak potom naša prvá zmena by mala práve byť navrátenie dôstojnosti všetkým ľuďom a zákony, ktoré smerujú k tomu, aby napríklad zdravotná starostlivosť bola prístupná pre všetkých, aj pre ľudí bez domova, aj pre ľudí, ktorí užívajú drogy, lebo na Slovensku to tak nie je. Tiež postihovanie ľudí, ktorí užívajú drogy, kriminalizácia týchto ľudí, to je tiež ďalší znak, ktorý by som zmenila. Chcete někdo ještě další reagovat na Jindřichovu otázku? Ja možno len dodám k tomu to, že tak ako hovorila Dominika, že pre ňu je to o životnej filozofii, pre mňa je to o hodnotách, na ktorých stojí harm reduction. A roky hovoríme o tom, že ak by sme len tie hodnoty, na ktorých harm reduction postavené, implementovali do každej jednej služby, ktorá sa má starať o ľudí, ktorí užívajú akýmkoľvek spôsobom psychoaktívne látky, a či sú alebo nie sú motivovaní, či sú ambivalentní, je to úplne jedno. Ale ako náhle začneme, tie služby budú holistické, budú naozaj postavené na humanistických princípoch a budú zamerané na klienta a nie na kódy pre zdravotné poisťovne a naše odčiarknutie si toho, že sme s nimi niečo spravili, vtedy začne dávať zmysel celé harm reduction a pochopenie toho, čo harm reduction je. A vtedy až môžeme začať robiť nejaké praktické zmeny v tom našom systéme. Díky, já myslím, že to bylo... Pardon, paní profesorka. Very quickly, because I think what you were both saying, it would be really interesting to have a marriage between Slovakia and the Czech Republic and Ireland and Scotland, because you have the philosophy of harm reduction and maybe not so much the services, and we have the services, but we don't have harm reduction services. So there is this gap between us. So for us it would be, I'm hosting a conference next week on harm reduction futures, and this is really controversial because people don't use the word. So it's really interesting to hear that you have that strong philosophy here. So good luck. Díky za poznámku, to je zajímavé. Možná bychom taky se tam měli všichni vypravit na konferenci o harm reduction, protože je to užitečné. Vlastně to, co říkala paní magistra Brédová, tak pro mě bylo takové jako pěkné zhrnutí celého toho panelu. A
díky i tomu, co jsem tady slyšela za informace přímo ze služeb, z vaší přímé práce s klienty, tak si vlastně říkám, jaké mám obrovské štěstí, že žiju, pracuji v České republice, která má integrovanou protidrogovou politiku díky Jindřichovi zde, díky Jindro, a že ten systém služeb tam máme tam služby harm reduction, jsme přece jenom v poněkud lepší situaci než vy, takže Jindřichu děkujeme jménem Asociace poskytovatelů adiktologických služeb a díky i vám, publiku, za vaši pozornost i za ten dotaz, který přišel. Děkuji našim mluvčím, díky moc.